Sme na mieste, kde pôsobil veľký indický jogín majster Swami Sivananda z Rishikeshu. Toto je jeho bývanie, jeho ashram. Dnes je to spoločnosť Sivanandova a Sivanandové múzeum, spojené so Sivanandovým knihkupectvom a ashramom. Lekár Sivananda, ako uvidíme tuto zo záberov z múzea, z jeho života, sa neskôr stal veľkým joginom, pretože zistil, že alopatickou medicínou, ktorú vyštudoval, nedokáže trvalo vyliečiť ľudí z rôznych psychosomatických a civilizačných chorôb, preto začal študovať medicínu, ajurvédu, starú medicínu a zistil, že najlepšia je prevencia, cvičenie jogy a duchovná sádhana. Mnohí jeho žiaci rozšírili jogu do celého sveta a majster Sivananda tuto v Rishikeshi, kde pôsobil dlhé obdobie, bol živým svetlom a príkladom človeka, ktorý môže sám chytiť svoje zdravie do rúk a svoj život a prežiť jeden cnostný, zmysluplný život, prospech vlastný aj v prospech ostatných. Je to škola, ktorá si dodnes udržuje vysokú reputáciu a mnohí žiaci z Európy a z Ameriky sa vlastne prvýkrát dostali k joge vďaka knihám, ktoré napísal Swami Sivananda a ktoré títo, či už turisti, hľadajúci, začiatočníci jogovi preložili do rôznych svetových jazykov a sprostredkovali indickú jogu západným cvičencom jogy. Om Shri Deep Niranjana Savadukh Bhanjana Om Shri Deep Niranjana Savadukh Bhanjana Sabadukhbhanjana Om Shri Deep Niranjana Sabadukhbhanjana Om Shri Deep Niranjana Sabadukhbhanjana
ॐ श्री दीप निरंजन सब दुख भंजन। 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 Som nesmierne vďačný za to, že môžem dnes sedieť tu na brehu rieky Ganga, posvetnej rieky, o ktorej sile som doteraz len počul a dnes ju priam fyzicky cítim. Cítim tú nesmiernú silu, ktorá z nej vyžaruje a ktorú s veľkou pokorou sediac na tomto kameni vstrebávam do seba a snažím sa preniesť z nej časť vo svojom srdci k nám domov na Slovensko. A ďakujem Bohu za to, že tu dnes môžem byť. Veľký svetec Durvasa raz preklial kráľa bohov Indru aj s celým jeho kráľovstvom ku skaze. Na zemi ustala zbožnosť, prestali sa konať obete a všetky tri svety boli pozbavené všetkej energie. Nepriatelia bohov, hoci ich vlastní bratia, démoni a asurovia, potom zaútočili na bohov, premohli ich a vyhnali z neba. Bohovia hľadali útočisko u ochrancu, udržiavateľa a pána sveta Višnu. Zmiloval sa nad nimi a poradil im, aby nahádzali do Mliečného oceánu všetky druhy liečivých bylín. Vzali horu Mandara ako miešač a kráľa hadov Vásukyho ako lano a mútením mora získali nektár nesmrteľnosti. Oni sami, keďže však na to nestačili, museli požiadať o pomoc asurov. Bohovia prinútili démonov k spolupráci s ľubom spravodlivého podielu. Spoločne nahádzali rôzne druhy liečivých bylín do Mliečného oceánu a začali stĺkať.
Pán Višnu potom prijal podobu obrovskej korytnačky a svojim pancierom podopieral horu Mandara. Mútenie trvalo celých 1000 rokov. Z mora však najprv na miesto nektáru vystúpil smrteľný jed. Aby mohli pokračovať, nedalo sa jed len niekam odstaviť. Niekto ho musel vypiť. A situáciu zachránil milostivý Shiva Mahadev. Nabral presilný jed do dlaní a pokojne ho vypil. Zmodral mu od toho smrteľného nápoja krk a od tej doby je jedným z jeho mien Nilkant Mahadev, modrokrký veľký boh. Keď sa potom všetci spoločne znovu pustili do mútenia, začali sa objevovať už oveľa lepšie veci. Krava hojnosti Surabí, bohyňa vína Varuna, priania plniaci strom Kalpataru, nebeské víly Apsarasy, nebeský kôň Učaršravas, božský architekt Vishvakarma, nádherný klenot Kaustuba a bohyňa šťastia Shri Lakshmi. Žiarila krásou a všetkých veľmi okúzlovala. Veliaci svetci spievali oslavné hymny a Shri Lakshmi sa pred zrakmi všetkých vrhla na hruď svojho manžela, zvrchovaného pána sveta, Vishnu Narayana. Nakoniec z mora vyvstal boský lekár Danvantari a v rukách niesol nádobu plnú amritu, nektáru nesmrteľnosti. Bohovia na čele s Indrovým synom Jayantom sa hrnca ihneď zmocnili a dali sa na útek. Démoni ho samozrejme prenasledovali. Prepukla hrozná bitka trvajúca celých 12 božských dní, teda 12 pozemských rokov. Tradícia hovorí, že na 4 miestach, kde sa bohovia počas svojho úteku zastavili, kvaplo z hrnca niekoľko kvapiek nektáru nesmrteľnosti. Týmito posvetnými miestami sú Prajak, Haridvár, Ujjain a Nasik. Démonom sa nakoniec podarilo v bitke hrniec získať a bohom hrozila úplná skaza. Pán Vishnu však na seba prijal podobu prekrásnej devy Mohini Murti. Keď démoni uvideli jej útle boky, pevné prsia a krásny úsmev, hrniec s nektárom ich okamžite prestal zaujímať. Krásavica ho vzala a dala ho naspäť bohom. Tí už na nič nečakali a nektár rýchlo vypili. Znovu nadobudli stratené sily, ľahko premohli asurov, zahnali ich do podsvetia a na svete načas opäť zavládla zbožnosť. Na oných posvetných miestach sa od tých čias, vždy keď stojí slnko, mesiac a Jupiter v rovnakej konštelácii ako za onej veľkej bitky, koná Mahakumbha Mela. A vždy znovu a znovu je vo vzduchu cítiť amrit, nektár nesmrteľnosti. Len zhlboka a pozorne dýchajte. Chidananda Rupa Shivoham Shivoham.
znamená.